Dobrý večer. Dnešný zápas sa nám, dá sa povedať, celkom vydaril, čo sa týka vecí, ktoré sme chceli zlepšiť. Krok po kroku sa zlepšujeme, bolo tam vidieť zlepšenie v organizácii hry. Samozrejme, veľká aktivita, veľké odhodlanie supera napadať vo vysokom postavení, čo dá sa povedať, že bolo na našej strane takým najväčším atribútom v dnešnom zápase, pretože myslím si, že v momentoch, keď sme nemali loptu, sme boli pre supera nebezpeční, ale v situácii, keď sme mali loptu, sme striedali pasáže, keď sme hrali rýchlo s loptou, ktorý mal super problém, a naopak situácie, keď sme hrali pomaly s loptou a nebola tam dostatočná podpora krajných obrancov, ktorí nám jednoducho v týchto situáciách nepomohli, ale každopádne od tohto výkonu sa dá odraziť ďalej a toto je spôsob, ako sa zlepšovať. Z môjho pohľadu môžeme byť radi za víťazstvo, pretože to veľmi ťažký zápas, sme zvládli. Super bol lepší na lopte, bol dominantnejší. My zase sme boli priamočiarejší, vytvorili sme si viac gólových príležitostí, si myslím, čistejších ako super. Hlavne v prvom polčase, keď sme hrali v rozostavení 3-5-2 s dvoma hrotovými útočníkmi, to tak nefungovalo, ako som si predstavoval. A potom pre prestriedaní, keď sme prešli do rozostavenia 3-4-3, tak to bolo niečo lepšie, ale hovorím, s tou priamočiarosťou to bolo fajn, ale musíme sa zlepšiť v držaní lopty, v rýchlosti prihrávania, to znamená v takej dominancii, by som povedal. Hovorím, veľmi si vážim toto víťazstvo, lebo sme vedeli, že Trenčín má silné mužstvo, hlavne v krídelných priestoroch majú nadštandardných hráčov na Slovenskú ligu a nebolo to jednoduché to zvládnuť, ale hráči ukázali dobrú mentalitu a nemáme prečo sa uspokojiť. Máme 9 bodov, ale ťaká nás náročný súper a ja verím tomu, že aj s príchodom nových hráčov budeme hrať ešte lepšie. Mišo, tak aj do tretice 3 body sme si pripísali do tabuľky proti Trenčinu dneska. Asi budeš súhlasiť, keď poviem, že to bolo najviac vydreté víťazstvo? Tak určite áno, myslím si, že sme bojovali od začiatku až do konca a myslím si, že zaslúžene. Ty si tam nabehol až neskôr, ale tak predsa len asi to bol fyzicky náročný zápas? Určite áno, nabehnúť z lavičky nie je nikdy ľahké, ale som rád vlastne, že mi to tam padlo a som rád, že som splatil vlastne tú dôveru, ktorú mi tréner dal a poslal ma na ihrisko. Bol si aktívny vôbec prvý štart, takže naozaj si sa tešil na ten trávnik? Tak je pravda, že som sa nevedel dočkať, vlastne túžil som po ňom aj v prvom, aj v druhom kole vlastne a som rád, že vlastne teraz som naskočil a ešte aj takto víťazne. Presne tak, striedajúci Žolík, tak už predtým tá situácia si Pythagol, tam si iba na pol bočnú sieť, potom to prišlo. Tak áno, no, dokázal som sa tam uvoľniť vlastne, škoda, že možno že aj tá prvá strela neskončila vlastne v bráne, možno tak chýbali centimetre, trošku som vlastne trafil bočnú tyčku, ale som rád vlastne, že ten môj zásah bol víťazný. Na konci sme to spoločnými silami ubojovali, asi naozaj taký tímový výkon? Určite áno, myslím si, že sme všetci bránili, všetci útočili a ako som povedal, zaslúžene. 9 bodov v tabuľke po troch kolách, asi lepší štart nemohol byť? Je to super, ale netreba to zakriknúť, stále treba napredovať a vlastne pracovať na nižších nedostatkoch a ideme ďalej.